a dajme si plný plyn. Strešný spoiler, ktorý napovedá, že toto teda rozhodne nie je len taká bežná teka. A kebyže sa nepozriem na ten otáčkomer, tak ani neviem, že je naštartovaný. Nenechajte sa pri kúpe jazdenky oklamať podvodníkmi, ktorí ponúkajú búrané, zatopené a kradnuté autá, prípadne vozidlá v exekúcii a so skrytými vadami vyžadujúcimi opravy za tisícky eur. Stiahnite si prehľadný e-book so 71 jedinečnými tipmi, ktoré som sám zbieral a testoval viac ako 3 roky. Jednotlivé body vás prevedú celým procesom kúpy jazdeného auta a sú podložené obrázkami z praxe. Viac informácií o tomto e-booku nájdete na webe dominiccars.sk. Link je uvedený v popise tohto videa. Seat Ateca patrí medzi moje obľúbené stredne veľké SUVčka. Vzhľadom na to, že spája overenú a veľmi dobre fungujúcu koncernovú techniku a okoreňuje ju štipkou takej tej španielskej emócie. A preto ma už dlhšie zaujímalo, čo dokázali s už aj tak veľmi dobre fungujúcou Atecou spraviť vývojári Cupry. No a počas uplynulého týždňa som prišiel na to, že Cupra Ateca rozhodne nie je len o nejakých pekných nárazníkoch, plastíkoch, ale dokáže ponúknuť oveľa viac. Ak podrobne zaujíma aj vás, tak sa pohodlne usaďte a poďte ju spolu so mnou podrobne objaviť. Po dizajnovej stránke sa asi zhodneme na tom, že Cupra Ateca je veľmi podareným autom a osobne sa mi veľmi páčia tieto sivé metalízy, ktoré Cupra dáva na svoje auta, pretože tie veľmi pekne vyniknú v kombinácii s takýmito tradičnými medenými prvkami, či už na týchto pekných 18-palcových zliatinových diskoch kolies, alebo na iných častiach karosérie, aj to samotné logo je samozrejme takéto medené. Plus táto sivá je doplnená peknými čiernymi doplnkami, takýmito mriežkami v tomto agresívne pôsobiacom prednom nárazníku, alebo aj čiernymi stropnými lyžinami a ďalšími detailmi. Čo sa týka týchto fulletkových predných svetlometov, tak musím pochváliť ich svietivosť. Tá je vynikajúca či už v stretávacom alebo diaľkovom režime. Plus je tu funkcia automatického vypínania a zapínania diaľkových svetiel. Keď sa pozrieme na Ateku zozadu, tak tu opäť pokračuje ledková svetelná technika, fulledkové svetlá, dokonca s takouto veľmi peknou dynamickou smerovkou. No a takýto výrazný zadný difúzor. Škoda je, že koncovky výfukov tu nie sú vyvedené tak, že by boli viditeľné, ale sú tu dve koncovky, jedna naľavo, druhá napravo pod tým nárazníkom. No a pozornosť zozadu púta aj tento výrazný strešný spoiler, ktorý napovedá, že toto teda rozhodne nie je len taká bežná Ateca. Čo sa týka batožinového priestoru, tak ten sa v tomto prípade otvára pekne elektronicky. No a máme tu objem 485 litrov. Sú tu takéto praktické riešenia po stranách, 230 V, 150 W, takáto klasická zásuvka, aj 12 V zásuvka. Odkladací priestor, na druhej strane máme tiež takúto malú priehradku. No a všimnúť si môžete tiež to, že pod dnom batožinového priestora je aj dojazdové rezervné koleso a samozrejme celá tá sada na výmenu kolesa, takže keď niekde dostanete defekt, nemusíte sa tu trápiť s opravnou sadou. No a oceňujem tiež to, že zadné sedadlá sa dajú sklápať z kufra, takto potiahnutím jednej páčky. Keď ich takto potlačíte, vzniká tu len taký drobný schodík voči dnu batožinového priestora. No a pochvalu si zaslúži aj objem palivovej nádrže, ktorý má 55 litrov, takže aj napriek tomu, že je tu ten 2-litrový TSI motor, tak na čerpacích staniciach nemusíte veľmi často zastavovať a Cupra prejde ďaleko cez 700 km, pokiaľ jazdíte menšími tempami, bez toho, aby ste museli dotankovať. Ako to už v koncernových autách býva zvykom, tak na zadných sedadlách Ateky je celkom vzdušný priestor. S mojou výškou 186 cm sa tu úplne v pohode zmestím sa toto vodičovo sedadlo, keď je nastavené na moju výšku, dokonca v takej ležernej polohe. Takže mám tu rezervu na kolena, krásne veľa miesta na chodidla, aj keď je to sedadlo v najnižšej polohe, aj celkovo na šírku, tu mám dosť priestoru, veľmi peknú atmosféru, tu dotvára čierna stropnica. No a páči sa mi, že vo dverách sú tu také charakteristické prvky Cupry, teda také prešívanie niťou zafarbenou v medenej farbe, plus celý tento panel dverí je vypracovaný v
takej koži, takže pôsobí to tak hodnotne, kvalitne. Čo ma ale celkom mrzí, tak je to, že lakťová opierka vo dverách je tvrdá. Proste v tejto triede auta by som už čakal, ak by bola mekčená. Bohužiaľ, toto keď si dlhšie opierate lakeť, tak vás začne celkom tlačiť. Takisto aj plast na vrchnej časti dverí je iba tvrdý, ale pôsobí tak solidne, kvalitne. Takisto aj to madlo dverí nemá tendenciu nejako vrzgať. Vo dverách je celkom veľký priestor, kam v pohode zmestíte aj takú litrovku, litera pol veľkú fľašu, pokiaľ ju tu trošku napcháte. Takže to je fajn, sú tu také malé kapsy v zadnej strane predných sedačiek. Pekným dizajnovým prvkom sú také medené lištičky na týchto výduchoch ventilácie. Pôsobí to opäť tak štýlovo, prémiovo. No a máme tu dva USB-C porty na nabíjanie zariadení, takú drobnú priehradku. Čo sa týka stredového tunela, tak ten je pomerne vysoký, ale úzky. Takže aj keď sadím na toto stredné sedadlo, tak nemám tu vyslovene núdzu o priestor na chodidlá. Dokonca aj nad hlavou tu máme ešte celkom solidnú rezervu. A celkovo to stredné sedadlo síce je také užšie, je také trošku tuhšie, ale nie je vyslovene nekomfortné. Takže viem si predstaviť tu nejakú kratšiu cestu obsedieť. No a pokiaľ tu nikto nesedí, tak sa tu dá vyklopiť lakťová opierka s dvoma držiakmi na napoje. A plus, je tu možnosť vyklopiť si takúto plastovú priehradku a následne môžete do interiéru ľahko prepchať dlhé predmety, napríklad aj lyže, keďže tá priehradka je dostatočne široká. No a samotné sedačky sú ukotvené celkom vysoko, takže nemám tu extra pokrčené kolena a sú kombináciou kože a také veľmi príjemnej brúsenej kože, respektíve alkantary v strede. Ohromne príjemný materiál to je, že keď tu sedím, tak v zime vám tu nie je chladno, v lete sa tu na tom extra nepotíte a fakt sa v tých sedadlách cítite veľmi príjemne, plus opäť dizajnové pekné detaily, prešívanie takouto niťou medenej farby. Takto vyzerá kľúčik od Cupri Ateky, klasický kľúč, ktorý poznáme aj z niektorých iných modelov VW Group. V každom prípade je tu bezkľúčové odomykanie, takže zasunutím ruky za kľúčku si môžete to auto z predných dverí ľahko odomknúť alebo zamknúť. Čo sa mi páči, to je taký pekný detailík, nápis Cupra na tomto nástupnom prahu. No a páči sa mi aj to, že sedačky sú tu vyrobené opäť z kombinácie tejto nádhernej, kvalitne pôsobiacej alkantárky. Tu je potiahnutý celý tento stred. Tu na hlavovej opierke je logo Cupra. A pozrite sa, aké agresívne bočné vedenie majú. Akože za takéto bočné vedenie by sa nemuseli hanbiť ani oveľa, oveľa športovejšie autá. A čo je ale zároveň dôležité povedať je to, že s týmto vysokým bočným vedením sú tie sedadlá celkom úzke. Akože ja nie som zrovna široký človek a akurát ma to bočné vedenie na tejto operadlovej časti tak akurát obopína, že už tu nemám veľkú rezervu medzi týmito bočnicami. Čiže viem si predstaviť, že nejaký väčší, objemnejší človek už tu bude sedieť tak, že možno ho tie bočnice budú trošku tlačiť. Akože oni nie sú vyslovene tvrdé, ale treba si to vyskúšať. V každom prípade to vodičovo sedadlo je nastaviteľné plne elektronicky v všetkých tých základných smeroch, s tým, že viem si tu nastaviť celkom takú príjemnú kolisku. Je tu nastaviteľná aj bedrová opierka, výškovo takéto vyfuknutie, odfuknutie, plus sú tu aj 3 úrovne pamäti. Takže viete si tu nastaviť ten posed podľa vašich predstav. Aj v tej najnižšej polohe tu síce nesedím tak nízko, ako by som sedieť chcel, ale vzhľadom na to, že sedíme v takomto SUVčku, tak ten posed si myslím, že je úplne adekvátny. No a ako máte možnosť vidieť, tak ten interiér Ateky už trošku má svoj vek. Jednoducho toto je architektúra, ktorú Seat, respektíve Cupra, používala aj pred niekoľkými rokmi, čiže nie je tu nič extra nové, ale vôbec to neprekáža, pretože toto je tak úžasne ergonomicky dobre zvládnutý interiér, že v zásade mu nemám čo vyčítať. Tento infotainment, krásne farebný, ten už poznáme, rýchlo reaguje na dotyky, nejako nemrzne, neseká. Intuitívne sú tu usporiadané jednotlivé tie položky a tieto obrazovky, ktoré tu sú, tak si môžete konfigurovať podľa seba takýmto posúvaním. Potom aj vertikálnym si tu môžete rôzne údaje meniť. A samozrejme, viete tento infotainment jednoducho spárovať s telefónom, využívať tu potom Apple CarPlay alebo Android Auto. Ovládanie hlasu takto dotykové na strane, ale čo sa mi páči, tak ovládanie ventilácie ostalo v podobe hardwareových ovládačov, sú tu aj také klasické tie displejčeky ohľadom teploty, je tu dvojzónová klimatizácia, ľahko si tu meníte intenzitu otáčok ventilátora, smery prúdenia vzduchu, zapínate vyhrievanie sedačiek, je tu aj vyhrievanie volantu, ktoré sa aktivuje tlačidlom na volante, dokonca to vyhrievanie volantu je trojstupňové, takže taký ten tepelný komfort a komfort po stránke ovládania je tu fakt špičkový.
Tu dole sú dva USB-C porty, 12-voltová zasúka, bezdrôtové nabíjanie telefónu, dva držiaky na nápoje, lakťová opierka, krásne nastaviteľná, výškovo aj pozdĺžne v širokom rozsahu. Tu vnútri je odkladací priestor, veľké priestory sú vo dverách a samozrejme aj tu pred spolujazdcom. No a tu hore je naviac ešte aj takýto držiak na okuliare. Čo sa týka materiálov, tak tu už tá lakťová opierka je mekčená. Veľmi sa mi páči prešívanie volantu, tiež takouto tou medenou niťou, plus sú tu tie charakteristické medené prvky. Ten volant inak veľmi dobre sa drží, veľmi dobre sa s ním robí. Aj tie tlačidlá na ňom sú veľmi intuitívne usporiadané. Dokonca, ako vidíte, tu na volante je aj tlačidlo štartovania a je tu aj tlačidlo na zmenu jazdných režimov. Takže všetky také tie jazdné dôležité veci tu máte okamžite po ruke. Jedinú takú malú výčitku k materiálu môžem povedať tu, že keď sa tu veľmi zaprem, tak predsa len trošku počuť také jemné vrznutie, či už od tejto opierky, respektíve madla dverí, alebo od tohto stredového tunelu, čiže možno ešte drobnúke vyladenie by to chcelo, ale nie je to vyslovene také otravné vrzganie, ktoré by vás vyrušovalo a vyslovene pokiaľ sa tu extra nezapierate, tak to vrzganie bežne pri jazde nepočuť. A tu hore sú inak už mekčené plasty. Čo si zaslúži pochvalu, tak to je virtuálny prístrojový štít, je tu viacero zobrazení, môžete si zapnúť takéto klasicky kruhové, alebo takéto športové. S tým, že v týchto zobrazeniach si môžete cez tento displej infotainmentu jednoducho zmeniť, čo sa zobrazuje v strede tohto pravého budíka, tohto ľavého budíka. Samozrejme, môžete si prepínať aj údaje tu v strede, s tým, že môžete si dodať aj takúto veľmi peknú mapu s navigáciou. Čiže opäť veľmi jednoducho prispôsobiteľné, prehľadné, som s tým maximálne spokojný. Po celý čas, čo vám tu rozprávam o tejto ATK, tak mám naštartovaný motor a kebyže sa nepozriem na ten otáčkomer, tak ani neviem, že je naštartovaný. Pod kapotou je 2-liter TSIčko, starý známy koncernový motor, ktorý má v tomto prípade výkon maximálny 140 kW, maximálny krútiací moment 320 Nm. Čo je zaujímavé, tak ten maximálny krúťak sa dosahuje od 1500 až po 4100 otáčok za minútu, takže to spektrum je naozaj veľmi široké. No a ten motor je spárovaný so 7-stupňovou DSG prevodovkou, v tomto prípade tu máme aj pohon všetkých 4 kolies, takže taká ideálna kombinácia aj pre praktickú využiteľnosť a zároveň aj pre zážitky za volantom, tak sa poďme rovno pozrieť, ako bude táto technika fungovať v praxi. Po zradení z piatočky sa zobrazí parkovacia kamera, ktorá má len také priemerné rozlíšenie, ale celkom taký širokouhlý pohľad, takže pekne tam vidieť všetko, čo treba. Sú tu aj takéto navigačné čiary, podľa ktorých môžete parkovať, takže myslím, že s tým budete spokojní. No a týmto otočným ovládačom na stredovom tuneli si tu môžeme rovno zapnúť športový režim. Čo sa týka tých režimov, tak v zásade pri zmene režimu sa zmení tuhosť riadenia, zmení sa odozva na plynový pedál, zmení sa nastavenie tempomatu a klimatizácie. Čiže také tie základné veci sa tu iba pomenia, samozrejme aj tá prevodovka potom radí trošku športovejšie. No a môžeme sa teda pozrieť na to, ako bude Cupra ATK fungovať po tej jazdeckej stránke. Takže ja tu takto zastavím, nič nejde a dajme si plný plyn. Môžete si všimnúť, že ten motor má vo vyšších otáčkach veľmi pekný zvuk. Je tu samozrejme aj manuálne radenie pádlami pod volantom s tým, že tie reakcie na stlačenie pádla sú dosť rýchle, takže pri športovej jazde sa tu s tým viete pekne vyhrať. Pochvalu si zaslúžia aj brzdy, ktoré sú dosť ostré. No a samozrejme veľkú pochvalu si zaslúži motor, ktorý krásne ťahá už od nízkych otáčok a čím viacej ho točíte, tým viacej ťahá. No a takto pri rýchlom prejazde zákrut musím naopak pochváliť pohon všetkých 4 kolies. Akože ten oceníte už aj v prípade, že budete iba zrýchlovať z 0 na 100 napríklad, pretože ako ste mali možnosť vidieť pri tom rozbehu na parkovisku, tak trošku dokonca bola tá cesta aj taká jemne namrznutá a nezaznamenal som takmer žiaden preklz kolies. Proste ten pohon 4x4 reaguje okamžite, ako náhle zaregistruje, že
tie predné kolesa, čo ju len trošku preklznú, tak okamžite jede ten výkon aj na zadok a to auto štartuje ako strela z 0 na 100 km za hodinu, zrýchli za 7,2 sekundy. Čiže tá akcelerácia je solidná, vie vás pekne opreť do sedadla a samozrejme aj také tie pružné zrýchlenia sú tu blesku rýchle. Môžeme si ukázať, ja si tu prepnem klasický bežný komfortný režim. Aj keď takto pridám, okamžite tá prevodovka podradzuje a to auto strieľa vpred. Čiže tie reakcie sa mi veľmi páčia. A celkovo musím povedať, že po stránke takých tých jazdeckých zážitkov tá Cupra ATK má čo ponúknuť. Za jej volantom si užijete veľmi veľkú zábavu. A myslím, že takým tým aspektom, ktorý prispieva k zábave, je práve ten pohon 4x4, ktorý robí to auto takým veľmi vyváženým, veľmi stabilným v zákrutách. Keď je aj takáto mierne namrznutá cesta, pridáte v zákrute plyn, tak to auto nejde popredku vonku zo zákruty, ale ten zadok to pekne dorovnáva. No a taktiež samozrejme, aj keď budete niekde na snehu, tak si s tým viete užiť kopu zábavy. Sice to ESPčko sa úplne vypnúť nedá, ale je tu režim ESP Sport, kedy vám dovolí nejaké tie drobné šmiky si porobiť, čiže aj po tejto stránke budete mať veľkú zábavu. V tom športovom režime inak to riadenie stuhne, možno nie je stále tak tuhé, ako by som chcel, ale je dostatočne tuhé, takže nemôžem sa na to nejako sťažovať. A hlavne, čo je dôležité, tak to riadenie je veľmi také priame, veľmi rýchle, čiže úplne sa hodí k takému športovému charakteru Cupry ATK. A naopak, keď máte to auto v takomto bežnom komfortnom režime, tak vám krásne poslúži na také bežné, komfortné jazdenie. Vtedy aj to riadenie je také ľahučké. Čo musím oceniť, tak tá prevodovka, respektíve spojka, aj také tie rozbehy, keď sa chcete pomaly plynulo rozbehnúť niekde v kopci alebo pri parkovaní, tak sú veľmi plynulé, nejako tá spojka netrhá. Čiže po stránke aj takého komfortného vyladenia mám z tej Cupry ATK veľmi dobrý dojem. Samozrejme, s čím treba počítať, tak ten podvozok je naladený tak tuhšie, ako by sa pre takto športovo orientované SUVčko aj patrilo. Čiže ako náhle trafíte nejaké veľké ostré nerovnosti, tak trošku sa tu tie rázy prenášajú citeľnejšie do karosérie. Ale na druhej strane, nie je to auto vyslovene taký kostitras, že aj keď som s tým dlhodobejšie jazdil po rozbitých cestách, nevystupoval som z toho auta vyslovene, že vytrasený. Čiže myslím si, že to naladenie podvozka je adekvátne pre charakter Cupry ATK a hlavne v takýchto zákrutách, aj keď veľmi dynamickými tempami režete takéto vlásočnice, tak ten podvozok vás krásne podrží, tie náklony karosérie sú tu minimálne, čiže myslím, že hlavne si tí vývojári dali záležať na tom, aby vodičovi, ktorý si chce užívať tú športovú jazdu, ten podvozok vyčaril veľký úsmev na tvári. No a čo vás bude určite zaujímať pri tom motore 2.0 TSI, tak to sú spotreby. A musím povedať, že v tomto ohľade ma Cupra ATK veľmi príjemne prekvapila. Keď som chodil po meste, po Bratislave, tak dokázal som tú spotrebu stlačiť na 8,5 litra na 100 km, keď som jazdil tak normálne, komfortne. Samozrejme, keď sa trošku naháňate, rýchlejšie zrýchľujete z nejakých semaforov a tak, tak treba počítať, že tá spotreba bude kľudne aj 9, prípadne cez 9, cez 10 litrov. Ale pri takomto bežnom ekonomickom jazdení sa v pohode stlačíte aj pod tých 9. Ako náhle som išiel po diaľnici 115 km za hodinu dlhodobo, tak som dosiahol spotrebu 7,2 litra na 100 km. S tým, že keď som chodil po okreskách a nejako som sa nezabával, čo je inak dosť ťažké v tomto aute, lebo tá ATK vás doslova tak motivuje k tomu, aby ste s ňou jazdili športovo, aby ste si užívali jazdu. No ak sa prekonáte a chodíte tak veľmi ekonomicky, veľmi plynulo, tá prevodovka vtedy často využíva aj režim plachtenia, tak dokážete sa hýbať aj so spotrebami pod 7 litrov na 100 km, čo je vzhľadom na veľkosť auta, vzhľadom na to, že toto auto má nejakých 1610 kg, dosť solidná spotreba. No a keď som išiel dlhodobo 130 km za hodinu po diaľnici, tak tá spotreba sa ustalila dlhodobo na 8,2 litrov na 100 km, čo si myslím, že je tiež veľmi fajn hodnota. Na tom 7. prevodovom stupni na diaľnici točí motor nejakých 2050 otáčok za minútu a nameral som tu vtedy v interiéri hlučnosť 68 decibelov. Takže tiež vcelku fajn hodnota. Trošku tu bolo počuť pneumatiky, tým, že sú tu obuté zimné, tak
trošku sú hlučnejšie ako tie letné, čiže ja si myslím, že keď tu obujete letné gumy, tak tú hlučnosť v pohode stlačíte aj po 68 decibelov. V každom prípade tá ATK rozhodne nie je hlučným autom, aj cestovanie na dlhšie trasy po diaľnici je v nej veľmi príjemné. No a to cestovanie spríjemňuje množstvo asistenčných systémov. Je tu upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, blikaním takými oranžovými ledkovými svetielkami z vnútornej strany spätného zrkadla, takže to len tak ľahko neprehliadnete, to sa mi páči. Je tu veľmi dobre fungujúci adaptívny tempomat, je tu systém na udržanie v jazdnom pruhu, samozrejme aj taký ten aktívny, že to auto chodí v strede pruhu, čo oceníte možno pri dlhších diaľničných presunoch. No a samozrejme, nechýbajú ani parkovacie senzory, čiže aj takéto pohybovanie sa v meste je za ATK veľmi príjemné. Ten výhľad do všetkých strán je fakt super, ten ačkový stĺpik nie je nejako extra hrubý, že by tam bol veľký mŕtvý uhol. Takisto aj výhľad smerom dozadu. Čiže je to proste auto na každý deň, ktoré dokáže jazdiť ekonomicky, dokáže vyhovieť všetkým vašim praktickým požiadavkám. No zároveň, keď mu trošku stúpite na krk, tak vás poteší svojím parádnym jazdným prejavom, pekným zvukom a celkovo takouto španielskou tradičnou emóciou. Takže za mňa vynikajúca kombinácia a auto, ktoré rozhodne stojí za pozornosť. No a koľko taká Cupra ATK stojí? Základná verzia, ktorá má pod kapotou motor 1.5 TSI s výkonom 150 koní a s automatickou prevodovkou, má ceníkovú cenu 38 090 eur. Ak by sa vám páčila Cupra ATK s motorom 2.0 TSI s 190 koňmi a týmto pohodnom všetkých 4 kolies s automatickou prevodovkou, tak pripraviť si musíte minimálne 42 880 eur. No a tento testovaný kúsok, ktorý som vám dnes ukázal, stojí 43 450 eur. A inak Cupra ATK je dostupná aj vo verzii VZ, kedy má pod kapotou tiež 2-litrové TSIčko, ale má výkon 300 koní. Takže ak by vám náhodou emócie z tejto verzie nestačili, tak ešte môžete si trošku priplatiť a rozhodnúť sa pre tú najvýkonnejšiu verziu ATK. Mňa toto auto veľmi baví. Vidím to tak, že sa idem na ňom ešte ďalej povoziť. Ďakujem vám za sledovanie. Verím, že sa vám tento videotest páčil, že som vám ukázal všetko, čo ste o Cupre ATK potenciálne chceli vedieť. Nezabudnite sledovať aj sociálne siete Dominic Cars. No a vidíme sa už čoskoro pri ďalšom videoteste. Čaute!